Na svoje mamičky a staré mami nezabudli ani deti v Námestove. Na ich počesť pripravili Dome kultúry bohatý program. Nedeľné poobede si vychutnalo niekoľko stoviek návštevníkov. Na úvod programu všetkých prítomných oslovila básňou žiačka materskej školy. Po recitácii nasledoval príhovor primátora mesta Jána Kaderu, ktorý matkám venoval niekoľko milých slov. Poslanie matky, by som povedal, našej spoločnosti alebo na tomto svete je veľmi úloha náročná a dlhodobá a nie jednoduchá. Vychovať deti, dennodenne sa im venovať celý čas svoj voľný. Myslím si, že si patrí sa povedať teda, aby aj tie deti svojim vystúpením v podstate preukázali tú svoju lásku k tým matkám. Neskôr nasledovalo vystúpenie žiakov materských škôl, základnej školy či detí z centra voľného času Maják. Pod vedením svojich učiteliek pripravili hudobno-recitačné pásmo či tanečné choreografie. Príjemným prekvapením bol darček, ktorý dostala každá žena hneď pri vstupe do sály. Kvetinová pozornosť bola zároveň aj poďakovaním. Deň matiek je tradičné podujatie, ktoré pravidelne organizuje mesto Námestovo v spolupráci s Centrom voľného času a s Domom kultúry. Na dnešnom programe sa podieľali všetky organizácie, teda detské, ktoré pracujú s deťmi. Chcela by som mojej maminke poďakovať, že sa o mňa stará, takto by som jej chcela ten deň matiek uhradiť. No, ja by som sa týmto tancom chcela poďakovať našej maminke, že sa o nás stará a že je dobrá. Ja vnímam tak maminku, že veľa mi pomáha a teraz by som sa jej tak chcela tým dňom poďakovať a preto som sa rozhodla, že jej zatancujem a budem sa viac jej pomáhať aj snažiť sa, aby som jej aj ja pomohla a aby sa mala aj ona dobre. Slovo mama bolo počas nedeľného poobedia skloňované vo viacerých pádoch. Čo by si chceli popriať oravským mamám? Ja by som im popriala predovšetkým hodne zdravia, lásky, ktorá určite od ich detí, od partnerov a len to najlepšie, nech sa im darí. Čo by som im chcel popriať? Samozrejme, že veľa zdravia, šťastia, spokojnosti, také rodinnej pohody. No a samozrejme veľa trpezlivosti, pretože tej není ako nikdy na dostač. Počas uplynulého týždňa si aj materská škola na ulici Bernulákovej v Námestove pripravila akadémiu pri príležitosti tohto sviatku. Na úvod všetkých privítala riaditeľka školy a poďakovala rodičom za ich obetavú starostlivosť a trpezlivosť. Neskôr nasledoval program, ktorý pripravili pedagógovia s deťmi. Milo, poviem ty, mamička, do všetkých si. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková.